Chcete stretnúť svojich obľúbených hercov, spevákov či tanečníkov? Slovenské národné divadlo po roku opäť odhalí svoje divadelné tajomstvá a privíta návštevníkov na dni otvorených dverí. Autogramiáda, exkurzie po zákulisí novej budovy a dielni SND, predstavenia pre deti a ďalšie lákadlá. Som Daniel Čapkovič, solista opery Slovenského národného divadla. Rád by som všetkých divákov pozval 13. septembra na deň otvorených dverí do novej budovy Slovenského národného divadla. Stretnite svojich divadelných priateľov v sobotu 13. septembra od 11. do 16. hodiny na dni otvorených dverí v SND. Tešíme sa na vás!